Čistý parkour v čase 53,71, predboj sú Florian a Opletalová Adriana. Odchýlka od ideálneho času 2,74. Tak dobre jazdiť a tak si zadržať konať, že si sa moja, kúta sa ti vlastne. Ten môj konec fakt. Ako ide, dobre pekne? Isto ide pekne. Pripravia sa Zigová, Jurkovičová, Botlík, Šamková, Janáková. Dorite. Ale čo má? Budeme predtým. Ale voda. Pekné. Štart má povolený jazdecká dvojica Pepino a Zigová Adriana. Trnava Les Amis. Jazdecká dvojica Drago a Jarabica Peter, 4 trestné body v čase 51,58. Odchýlka od ideálneho času 58.